To by už nepoznal tanečníka Laciho Strajka a jeho Street Dance Academy. Ten už 3. rok brázdi Slovenskom, učí deti v školách tancovať a objavuje nové talenty. Tak tomu bolo prednedávnom aj v Kežmarku. Do tanečného projektu pre deti zo základných škôl sa zapojila aj kežmarská fišerka. Laci Strajk sem prišiel so svojimi tanečníkmi, aby nielen predviedol to, čo mu ide najlepšie, ale rozhýbal aj samotné deti. Je taká doba, že decka sedia hodne za internetom a že vznikajú všelijaké ochorenia, aj chrbtová, neviem čo všetko možné. A málo aktivít vyvíjajú. Takže my sme skôr zvolili takýto formát, aj ísť interaktívne a pracovať s tými deťmi a sa to osvedčuje, oni sa bavia a užívajú si to. Žiaci 2. stupňa, aby sa len neučili, aby ukázali, že niečo v nich aj je, tak začali tancovať, aby to učenie bolo pre nich zaujímavejšie. Za 3 roky takto prešiel zakladateľ prestížnej tanečnej školy s 10-ročnou históriou asi 150 škôl. 50 000 detí to asi videlo, takže ten projekt má nejaký úspech, decka sa zabavia, zatancujú si. A popri tom sa aj čo to naučia z tanečných hip-hopových štýlov, ako je breakdance, popin či lockin. Lekciu s Lacim si v Kežmarku vyskúšali viacerí. Tá osobná skúsenosť je úplne inakšia a tie decká, keď to vidia naživo, tak ich to možno, že nakopne, potom navštívia možno, že nejaký krúžok. Som sa úplne zabávala. Bolo to veľmi dobré. Aký je Laci Strajk tanečník? Lepší ako v telke? Áno. Oveľa lepší, aj fajne. Super. Čiže je pre vás vzorom? Budete aj vy takými tanečníkmi raz? No môžeme o to snažiť, no. Je to fakt ťažké ten tanec. Takže, ale vie to, dobrý je. Naučil nás veľa typov tanca a som rada, že som tu mohla byť. Sú tu úžasní ľudia, Laci je úžasný človek a dúfam, že raz budeme mať tú možnosť s ním spolupracovať. Už ste objavili aj nejaké talenty? Všade sú talenty. Decká naozaj, že vedia, oni podľa mňa to skúšajú doma aj v izbách, že celkom sú talentované, majú radi hudbu, to je dobré, na hudbu vedia reagovať. Tancujem vlastne tu v Kežmarku a tancovala som aj spoločenské tance, že to nevyšlo, tak som sa na moderné tance a to mi zatiaľ ide. Deti v Kežmarku vedia tancovať, ja sa sem veľmi rád vracam, som tu slúžil na vojenčine a je to fajn mesto.